jsou ty chvíle pod baretkou sno. Vím, že něčo mi chýba, čas mi lásky po nocách vzal chlapčenský úsměv a haliere svou. Aj taky jsem býval, čo z toho, keď mi náhle neplatí. V 85. som sa naozaj prihlásil ako začínajúci spevák. No a ja som tam išiel naozaj z toho dôvodu ukázať sa, že teraz to robím takto, teraz to robím sám. A pokúsiť sa už tým, že by bolo zaujímavé, keby som si vyhral tak ďalej. No, vyhral som stejnú voľnú líru, čo bolo pozitívne z toho hľadiska, že začínal som, ktorý som sa musel etablovať ako spevák a ukázať sa ľuďom v tom inom svetle. Bolo zaujímavé, že som tam išiel s celým svojím aparátom, tou elektrárňou, ktoré som mal, pretože ale som v podstate stále nemal žiadnu kapelu, nikto som tam bola sám, takže som pesničku Chlapčenský úsmev spieval so sekvencerom a s orchestrom, vtedy bubeník dostal odo mňa do slúchatiek linku, ten sekvencer musel hrať podľa toho. Našťastie v súťaži to vyšlo, horšie to bolo už pri odovzdávaní cien, keď sme tú pesničku sme museli zahrať, tak tam sme sa, to je najväčšie nebezpečenstvo práve hrania s týmito sekvencerami, že musí ten človek hrať podľa toho stroja, čo je dosť neprirodzené, ale inak sa to zatiaľ nedá. Takže tam ten bubeník sa rozišiel, no a nebolo to príjemné, ale už bolo po všetkom, takže už to nemalo vplyv na výsledok. Kde sú tie chvíle pod baretkou snou? Vieš, že niečo mi chýba, čas mi lásky po nocách za chlapčenský úsmev a haliere slov. Postupne ma začali oslovovať moji kolegovia, možno aj z toho filmu Fontana, možno aj toho nepovňa, tomu pomohlo. Takže tam sa ukázalo, že viem napísať pesničku aj pre druhých, respektíve druhí kolegovia môžu ospievať moju pesničku a že to má ako celkom úspech. Neviem teraz povedať prečo za mnou prišli niektorí kolegovia, tak, ale stalo sa to, začali chodiť, no a konkrétne napríklad Rišomier proste ma oslovil ako pokus, či to niečo jedno, som jednu pesničku, jeden text hotový, ktorý ja som sa pokúsil zhudobniť, zhudobnil som ho, naspieval sa to a stal sa z toho hit. Výťah opäť nechodí, tak zdolať 13 poschodí, zostávam mi znovu po svojich. Na schodoch čosi šramotí a neon, kde tu nesvieti, ešte že sa po tme nebojím. A počuť hlasné stereo, aj výstrahy pred neverou, kto si čosi vrta v paneloch. Tatra matky rodeo, zasmieša sa tu s operou, všetko počuť cestou po schodoch. Potom ho, ak to môžeme osamostať, sa, okrem toho, že som začal fungovať ako spevák, ako autor, začalo sa u mňa prejavať to, že som naozaj skladateľ a že mňa skladateľská robota baví. A dostal som niekoľko zaujímavých ponúk, ktoré som sa rozhodol využiť a pokúsiť sa niečo také urobiť a zistil som, že ma to obrovsky a úžasne baví. To, že tá moja predstava, nahrať si všetko sám, vymyslel to urobiť od tých jednotlivých nástrojov až po ten finálny výsledok. To sa pravilo aj v tom, že proste som podvedome pochopil a robil som funkciu producenta, čo vtedy ešte nikto nevedel, že čo je to vlastne producent. A de facto som konkrétne napríklad od tej Beaty urobil celú platňu od aranžmánov až po nahratie jednotlivých nástrojov všetko sám. Samozrejme, pozval som
muzikantov, ktorí nahrali jednotlivé potom partie. Čiže robil som tú funkciu toho producenta bez nejakého nároku na honorár, vtedy to nebola platená funkcia. Ja som to robil vtedy preto, že niektoré pesničky som tam mal aj proste svoje a potom, že som za to nahratie dostal ako muzikant nejaké 2-3 stovky za každý jeden track, teda za každý jednu stopu, ktorú som nahral, takže za tie peniaze to robil, ale proste som to tak bral, že to asi to tak má byť, nevedeli sme, ako funguje, ale naozaj de facto, keď sa na to pozerám teraz spätne, tak som fungoval ako producent, ktorý, ako dneska viem, vtedy som to pocitoval, má jednu z najdôležitejších úloh pri vzniku jednotlivých albumov a je to človek, ktorý naozaj dáva tým albumom tvár, ale to človek zodpovedný tomu vydavateľstvu za to, že tá platňa bude dobrá. Myslím, že mne, vášho, čo sa týka nejak nástupujúcej nejakej generácie, má ako v tom čase, späť ako 80 rokov, asi pomáha najviac. Mne urobila som skoro všetky hity. Sme také, aké sme dievča z reklamy, za dverami mojej izby. V podstate, myslím, že čoho sa chytil, tak ako bol, tak ako úspešný. Základne neviem, či mám do týchto všelijakých proste projektov, potom pokračovali ďalšie ponuky, konkrétne Marikou, s Marikou Mogutovou sa robil. Najprv dve pesničky, tri pesničky, potom celú platňu Ateliér duše, to bola jedna, a potom teraz nedávno som robil opäť jej, už teraz CDčko, Zostaň. Čiže tiež kompletne producentsky celú platňu som vtedy robil. Okrem uspomínanej Beaty Mareky alebo Ríša Klausovej, dokonca Barina Rolincová, pre ňu som robil nejaké pesničky. Heidi Janku, do Čechy som tiež nejaké veci robil. Ale tie roboty boli natoľko veľa, bolo tej roboty rôznej, ktorá ma celkom strašne bavila, že pripraviť tak nejak koncepčnú platňu, ako bol Hlapčanský úsmev, sa mi jednoducho nepovedalo. No a tak vznikol Lov na city, ktorý zase si myslím, že je trošku iný. Ja ho osobne veľmi rád, to boli veci, ktoré zase sa posunuli trošku ďalej a možno z toho prvého takého očarenia tými synťákmi, keď na Chlapčenskom úsmeve tie synťáky boli v podstate takým aj trošku inšpiračným zdrojom, zvuky jedno s druhým, sa pomaly tie synťáky stávali skôr pomôckou a nie tým inšpiračným zdrojom. A preto aj ten sound toho Lovu na city je trošku niekde inde, ako bol predtým, už nie tak čisto synťákový. Tu najkrajšiu zhoda vie, ako rozoznám, courant pri najkrajšej zvoňavie, poďme zostávam s tebou sám. Ako som hovoril, nikdy som veci nerobil, že teraz to bude takto, proste som pocitové tam vybral pesničky, ktoré vtedy som
jednak skomponoval, jednak predchádzajúce skomponovali, ktoré boli vtedy. A snažil som sa ich zase urobiť, ako som najlepšie vedel. Povedané sme si, že druhá platňa bude zase iná, že sa nechceme ani opakovať. Že spravíme pesničkovú platňu, ktorá sa bude hrať v rozhlasoch, v televízii a bude mať úspech na koncertoch. Tak sa vlastne zrodila koncepcia platne Lov na city. Jej dominantné zameranie určil vlastne vašo kompozíciami a aranžerskými postupmi, pretože zase som robil absolútnu väčšinu textov na hudbu a tá hudba bola daná. Ja som mu nikdy nezasahoval do jeho formátu nejakej koncepčnosti muziky. Lov na city bol predovšetkým jeho umelecký koncept, ktorý som rešpektoval a vznikli pesničky veľmi melodické, veľmi úspešné. Nie, či bola akože diskotéková, alebo nebola diskotéková, ale určite sa nám odrazili nejaké proste trendy, ktoré vtedy išli a konkrétne hlavne teda umenie žiť, ktorým som sa na líre dokonca, ktorým som získal zlatú líru, tak je, no, to je taký dusavý a je to taký systém, ako proste môže byť tanečný, ale to nebol to vyslovene cieľ a nebol to hlavne cieľ celej platne, nakoniec sú tam veci, ako zvykol som sa spávať sám, ja osobne som mal veľmi rád, proste bol to, je to ten typ takej tej výstavby, ktorý asi predstavne, že to hodinka od tam graduje a tak ďalej. Ale napríklad piesničky, ja neviem, mal som mať bytníkov, kde je veľmi dôležitá gitara. Myslím, že je pestrá tá platňa a jediné, čo mi na nej dneska našem vtedy trošku vadí, je, že mi vadí obal. Je to zaujímavá história v tom, že táto platňa mala pôvodne mať obal, na to aj ukážem tento, s týmto ženským nadprsím, ak to nazvať. Tento obal, ktorý mi to Diego Fudela, jednoducho neprešiel cez komisiu a už platňa bola natočená a teraz bolo treba rýchlo, lebo sa to malo vysovať, tak bolo treba urobiť rýchlo nový obal. No tak potom vznikol tento, ktorý absolútne nejak sa mi nikdy neľúbil, ale bolo to dodané zhora. Bol som ľutený, keďže opäť sa ozvali proste nejaké ponuky na koncerty, tak som postavil svoj koncertný program, dal som dokopy partiu mladých muzikantov, ktorí viac menej sme nikdy nemali nejaký zásadný problém, sme to poriadne postihli, nacvičili, vymysleli, ale je pravda, že v tom období ten koncertný program som si pripadal niekedy naozaj programátor, lebo okrem toho, že som to celé uvádzal, všetko spieval, tak medzi uvádzaním som musel prepínať jednotlivé nástroje a sekvencery a všetko toto, ale ešte sa občas niečo vypadlo, tak som to musel všetko, čiže bol som veľmi zamestnaný na tom pódiu. Ale bolo to zaujímavé, bolo to niečo nové a hlavne to celkom slušne fungovalo, lebo ten sound bol veľmi zaujímavý, pretože kombinovali jedna živé škopky s týmito automaticky živými a bolo to veľmi moderné, vtedy je to príjemné, keď ľudia kreskajú, spievajú samozrejme, ale 100% som ja radšej zavretý štúdiu a vyrábam tu veci a možno aj ne v štúdiu, ale doma vo svojej pracovni so slúchadkami na ušiach pri klavíri. Platňa Mona Moore vznikla za veľmi zaujímavých okolností, pretože
Skoro tým, aby som urobil platňu pre polské vydavateľstvo. Čo sa týka obsahu, tak zase som tomu pristupoval podobne a tým predkladajúcim. Niektoré pesničky vznikli na hotový, takže niektoré som mal hotové. Tá inklinácia, alebo ten vývoj, si myslím, opäť pokročil od tých synťákov zase ďalej, pretože de facto, hoci na tej prvej platni tie synťáky prevládali, ale ja som nikdy nebol nejaký ako zameraním tým, jak dneska sa to bude technopopovým, proste nikdy som to nebral tým synťáky, že proste smerotvorné, ale skôr som ich nazval ako pomocníkov v tom, aby som bol nezávislý od ostatných muzikantov. Čiže ten posun k takému opäť trošku viacej akustickému bol prirodzený a proste ako náhle sú dobrí muzikanti, nepotrebujem veľa som sa snúť, takže to bol asi ten princíp. No, len čo sa stalo potom? My sme to nahrali, všetko to bolo hotové a miestna ponuka od Poliakov nejak padla a mal som platňu a nemal som, čo som teraz vydávať, čo som nemal, ktorý to bolo možné vydať, ako tak sa nedalo. No tak som vyšiel s Prosíkom v podstate do Opusu naspäť a to, čo je dneska bežné, vtedy to nebolo, ponúkol som hotovú platňu nahratú Opusu. No a Opus to vydal potom vo svojej teda produkcii ako môj tretí platný, ktorá vykla týmto zaujímavým spôsobom. Buď šťastná, nepriznaná. Alana Roja Scotta zoznámil nás Luboš Zeman, ktorý sa s ním stretol, už neviem presne, na nejakom festivale predtým. S Alanom ma zoznámil Vášho Patejdu. A keď mám úplne, ani neviem, kto zoznámil Vášho Patejdu s Alanom Rojom Scottom. Ja som sa jednoducho s ním stretol už v nahrávacom štúdiu. Ukázal som mu to, čo ja viem, ja to hneď zaujalo, no a nič iné ma nenapadlo, akorát, že som ponúkol, že by sme mohli spolu nahrať platňu, lebo aj spieva, skladá. A navyše bol ešte aj schopný manažer s dobrými konexiami. Bol to človek, ktorý už v tom čase pôsobil v Hollywoode a bol známy tým, že robil niektoré filmové muziky, muzikály, účinkoval aj v divadle. No a tak sa naozaj stalo, že sme sa v 88. stretli, v 89. a nahrali sme platňu Dlhá cesta, kde plus minus polovička pesniček jeho, polovička moja. Vašo v tom videl vlastne istú šancu dostať sa do kontaktu so zahraničím. Chcel sa možno trošku aj porovnať štúdiu, ako pracuje v štúdiu americký muzikant ako slovenský. Tie mindráky v nás bolo treba zbúrať, lebo nakoniec počas tých dní a noci, čo sme strávili v Opuse, sa ukázalo, že nevieme o nič menej ako hoci ktorý zahraničný muzikant, alebo hráč, alebo umelec či textár. Išlo to samozrejme aj v angličtine, celú to naspieval angličtine s tým, že som
se snažil, dúfal, že to tam nějak prerazí a že to bude mať úspech. Vašovi táto spolupráca nepriniesla prienik do Hollywoodu ani do amerických hitparád. Z toho snad sme sa vyliečili potom veľmi rýchlo a myslím si, že veľmi ťažko nejaký slovenský alebo iný postsocialistický interpret prenikne na túto scénu, ktorá je prísne kontrolovaná. Tak táto platňa, dlhá cesta, tam som predsa len trošku myslel na to, že aké by tie pesničky mali byť. Pretože keďže som vedel, že to robí s Američanom, tak som povedal, tak teraz to musia byť americké pesničky. Tak som išiel do toho, že to musia byť americké veci a snažil som sa to urobiť nejak tak americky, asi aká je predstava slovenského skladateľa žijúceho Bratislava, asi ako má vyzerá americká pesnička. No a s tou snahou som do toho išiel a vybral som aj také veci, ktoré samozrejme sú trošku iné než to, čo som bol predtým, ale myslím si, že stále zostáva tam ten môj rukopis. Čo sa týka našej spolupráce, v podstate hľadania nejakých takých vzťahov, že aký medzi mňou a Vašom je, v podstate ten vzťah práve vznikol vtedy, keď sa točil ten Alan Roy Scott. Vtedy sa v podstate nestíhalo a videl som veci, kedy som povedal, že Vašo, keď na budúce budeš točiť dosku, ja ti s tým pomôžem, aby si nemal taký časový stres. A v podstate táto veta možno nejak vo Vašovi zarezonovala a keď sa lámala tá revolúcia, ten prechod z toho socialistického spôsobu roboty na ten kapitalistický a začali sme uvažovať, že by možno nebolo od veci spraviť súkromné štúdio, tak vtedy v podstate sa naša cesta s Vašom nejak stretla. Postupom času sa stalo veľkým môjim snom postaviť si svoje vlastné štúdio, aby som bol nezávislý od času, od iných proste muzikantov a tak ďalej, aby som si svoje projekty mohol riešiť vo svojom štúdiu. Boli to dva ťažké roky finančne to zvládnuť, tento kolos, ktorý si Vašo pred seba postavil. Zobral som si pôžičku, dosť veľkú, teraz som bol nútený ju splácať, čiže hľadal som, dá sa povedať, ponuky, ktoré by mi priniesli rýchle peniaze a nie nejaké treba, ktoré možno za 2 roky sa niečo predá, ako to priplatňa vie. Takže začal som robiť rôzne treba aj reklamy, rôzne rýchle akcie. Dostal som v tom období zaujímavé ponuky treba na hudbu k večerníčkom, čo ma zase zaujímalo aj z hľadiska nejakej autorej, nejakej tvorčej práce, ako vyskúšať si zase túto činnosť. Dostal som ponuky na muzikály, čiže bolo to obdobie, keď to všetko klasilo a ja som zase sa snažil vyskúšať niečo, keďže neviem doma sedieť, nič nerobí, takže zase som doma sedel a robil som toho strašne moc. A všetko nejak tak prebehlo v takom rýchliku, že jednoducho som si za pár rokov uvedomil, že urobil som si je strašne veľa. Dokonca detské projekty medzičasom sa opäť ukázali. No, že som pre tých dospelých 7 rokov nič nehovoril, čiže ten čas prešiel tak rýchlo. Ale bolo to tak zaujímavé, že také zaujímavé veci, že jednoducho som sa na tie veci sústredil a na ostatné nedostával čas. Z tých väčších projektov, keď spomeniem, tak bol to najmä teda z muzikál Snehulienka a 7 pretekárov pre Národné divadlo. To mi zabralo pol roka času, samozrejme. Prosím ťa, láska, sprav pre nás zázrak, aký vieš len ty. Stačí tvoj úsmev a šťastie priletí. Prvá a krásna, bežná a vzácna láska, pomôž nám. Stane sa zázrak, keď ťa poboskám. Najviac, čo ma samozrejme najviac teší, to malo veľký hlas u detí, čo bol aj zámer, lebo tento muzikál bol určený najmä malým návštevníkom.
Přinesl mi opět zkušenost, možno aj v tom, že aké to je robiť na väčšom celku a nielen teda pesničky, ale aj instrumentálne pasáže. Svoj úkryt má aj sova, aj koník, svoju stajňu, len ja som bez domova, mám iba lásku tajnú, som taká slovná ako pozdrav zo sierotica, už prešlo tisíc vlakov, ja stále čakám svojho princa. Po 7 rokoch od Fontány číslo 1, vtedy to ešte bola len Fontána pre Zuzanu, prišla ponuka opäť od Dušana Rakoša na natočenie Fontány číslo 2. Keďže jeden z hlavných predstaviteľov bol Paľo Habera, tak a prirodzene na pesničkách tomuto filmu sa na nich podielal aj on. A bola to zaujímavá spolupráca s Palom, ktorým dovtedy som nejak veľmi nerobil a poznali sme sa ako kolegovia. Tu sme sa viac menej museli navzájom naučiť spolupracovať, pretože tie pesničky vznikali dosť aj súčasne, keďže moje pesničky má Palo spievať, zase ja som aranžoval jeho veci a spoločne sme niektoré veci dávali dokopy. Takže moja úloha bola v tomto filme proste podporiť práve toho Pala, ktorý tam hral tú hlavnú úlohu a priniesť nejaké pesničky, ktoré boli zaujímavé, s nejakým trošku takým nejakým spojením na tú filmu číslo 1. Pocit, že už by som mohol konečne opäť natočiť tzv. Radový album, to znamená album s novými pesničkami pre dospelých. Postupne začal mať už dosť dávno, až teda definitívne v roku 96 som sa dohodol, že teda teraz alebo nikdy, tej pesničke z Fontány. Oslovil som textárov, samozrejme jedným z prvých bol aj Ľubo Zeman, ale sám už nevedel zarušiť, pretože jednak už sa veľa vecí zmenilo. Nevedel zarušiť, že by dokázal v podstate z časových dôvodov otextovať všetky pesničky na novom albume, tak oslovil som mladých textárov, ktorí som sa medzičasom s tým som zoznámil, to Jura Soviara a Jura Juriku. To evokuje situáciu, keď som nahrával Chlapčenský úsmev, pretože vznikla ten album opäť po nejakom dlhšom časovom úseku, keď som mal možnosť jednak si veci pripraviť a dlhšie pracovať na tomto albume. Vznikol, dá sa povedať, situácii, keď už mnohé veci už som mal veľmi, veľmi dobre skúšané a v podstate, či už aranžersky alebo skladateľsky, si myslím, že som sa sám v sebe dosť vyprofiloval a mám dosť jasné aj sám v sebe takéto hodnotové kritérie vypracované a vybral som, aj som to v tom posledne napísal, že tento album som si venoval hlavne sebe, to znamená, že som tam dával veci, ktoré ja som považoval za dobré a verím samozrejme cez mňa, že ten môj nejaký taký cit pre veci, že korešponduje aj s nejakým takým všeobecným vkusom. Podarilo sa mi, alebo mám v živote to šťastie, že to, čo ma baví, zároveň z toho žijem a prinášam mi to jednak hmotné, ale iné príjemné záležitosti. A okrem toho, samozrejme, tým, že som známy, tak necítim sa medzi ľuďmi stratený. Je príjemné cítiť, že niečo znamenáš a že proste väčšinou sú tie, by som povedal, vzťahy ľudí ku mne kladné. Keby som cítil nenávisť, tak asi by som sa asi vidno to ako mrzol. Ale keďže
většinou těmi si kladné, tak je to příjemné, je to pozitivní. Či jsem důležitý, nemyslím si, že jsem nějak speciálně důležitý, nepovyšujem to, co já robím, jako nějakou strašně důležitou věc. Umění samo o sebe sa hovorí, že možno by sa bez neho aj dalo vyžiť. Ja si myslím, že nie. Človek strašne potrebuje mať aj iné veci, nielen teda materiálne. A ak len trošku môžem tým, čo robím, niekomu pomôcť alebo niekoho potešiť, tak asi to nie je zbytočné, čo robím. A to je na tom veľmi, to je príjemné. Ja si myslím, že byť zbytočný, to je nešťastie.